orange. It's yellow. It's green. It's blue. It's purple. It's pink. Wow, you're all in color. Bye-bye. No. Prišlo mi z Emosu ambientné osvetlenie za telku. Tak som zvedavý, čo z toho bude. Čo z toho bude? Inak cena priamo z Emosu, že žiadna iná webová stránka 83 €. Ostatné stránky to mali cez 100 stále. Aj keď toto je tá najmenšia verzia, toto je 55. 55 ako na 55 telku. Takže, making life easy. No som zvedavý. Manuály. Odsledkovačky. Quick Start Guide. Knížečka na iOS a Android. To bude až záverečná vec. No. Čo máme? Máme ledky, všetko krásne označené s číslami, napichovačky. OK, toto sú vyzerá, že asi koncové. Takže to asi osmička, číslo 8, číslo 1. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kúskov. No, čo ďalšie? Tu máme kamerku, Corner Connect, tu budú rohy. Tu asi budú rohy v tomto. Takže. Sú rohy. Aj keď toto asi vyzerá, aha, toto bude na roh. Tu bude roh. A dá sa to takto na telku zvládnuť. OK. To by bol roh. Tu máme čo? Tu sú nejaké spojky, 4 biele. OK. Ešte jeden roh by tam mal byť. Správne, ešte jeden roh. OK, tak to boli koncovky, rohy. Dobre. Koncovky a rohy. Toto bude tá kamerka asi najskôr. No, ukáž sa. Kamerka, ktorá ide hore na telku. Tu je, vyzerá, že napájanie a toto sú už ľavá, pravá strana, do ktorého pôjdu nacvakať tie ledky už. OK. Kamerka, ešte nejaký papierik. Toto je vlastne na rozdelenie ľavo-pravo, sa dá potom pod kameru. OK. Dobre, krabička prázdna. Ešte adapter. A to je všetko. Takže adapter musí si do siete, žiadne do USBčka. No dobre, takže vybavili sme si všetko. Dáme naspäť. A môžem. Tak ideme to skúsiť skladať. Vyzerá, že v celku aj pekne majú ten návod, že čo kde má ísť. Takže tu sú pekne tie čísla, ktoré som hovoril na začiatku, že tie nacvakovačky, že tie LED pásky majú každé očíslované. Takto, tu je napríklad 3. A potom sú tam 2x roh a 4 plastové spojky. No. A ja teraz idem vlastne
cvakať. Tak ako... Ja som celku ako zdatný, hej, v týchto veciach, ale tak toto je vážne na maturitu. Ale dávam radu, keď to niekto bude skladať, že to niekto kúpi, tak začnite od koncov. Z ľavej strany alebo z pravej. Pretože tým, že tam je napísané, že ľavá strana, ale ono je to otočené, že to má svietiť na stenu. Tým pádom vás to zmete, nepasuje vám to, keď začnete od kamery. A teraz to musím otočiť. A to skladám, ako keby to bolo už na telke namontované. Tým pádom tie čísla sú zrkadlovo otočené. Takže toto, čo tu je na tom papieriku, že 5, 6 je správa, tak ja to vlastne skladám ako keby zľava. Takto. Mi to teraz má zaskočiť do toho. Takto. Bum. Posledná časť. Tým pádom toto je zado. To vlastne má svietiť na stenu. Tu je ten zvyšok. Zvyšok s kamerou. Je to zatiaľ také, dúfam, že to hneď nezlomím. No, posledná časť. Poď. Cvak. Tak. Máme. A teraz by ma v celku asi by bolo ideálne, keď som to vyskúšal tu s tým adaptérom, nie za telku, keď už to tam bude. Takto začnem strčiť. Držiak zavadzá, na čo zlomíme? Ja už to vidím, na čo zlomíme, ale bude po paráde. Bude po paráde. Takové zistím, že mi tie držiaky budú zavádzať do... Myslím, že by táto kamerka extra nejak nezasahovala. Toto není extra nejak vidno. Prachu. Uvidíme, jak to sparujeme. A vlastne, či si žena všimne, že niečo je vzadu, svieti.